V tomto videu si povieme, ako nahratý súbor vložíte do textu, všetkým obrázok, keďže to bude najpoužívanejšie. Opäť ideme do administračnej časti, klikneme si na správa súborov. Už máme nahraté Firefox logo.png. Skopírujeme si cestu k súboru. Odtiaľto. Je dobré, ak máte pripravený nejaký poznámkový blok alebo Word. Prilepíme. Potom si skopírujeme názov súboru, ktorý teda musí byť bez medzier a bez diakritiky. Opäť prilepíme. Máme kompletnú URL adresu, môžeme skúsiť, či je systém náhodou nahratý. Zadáme do nového okna. Takže nám ukázalo obrázok, tak je. No a ideme do správy a obsahu. Vyberieme konkrétny text, do ktorého chceme obrázok pridať, povedzme ponúkame. Zvolíme si miesto, kam ho chceme pridať, máme túto vetu. Klikneme na tento obrázok, tak image. Do políčka URL zadáme tú adresu, ktorú sme skopírovali práve sem. Alt text nemusíme riešiť, line tiež default, pokiaľ chceme, tak môžeme si zvoliť umiestnenie naľavo alebo napravo. Dáme teda základné, dáme odoslať. Obrázok je nahratý s tým, že môžeme si označiť, meniť jeho veľkosť. Potom dodatočne meniť aj to umiestnenie, sa či kliknete na image, dáme povedzme right, odoslať, obrázok je napravo. Máme uložiť zmeny. Kontrolujeme na stránke. A obrázok je v texte.